Hlboko v útrobách zeme pramení zdravá voda. Obmýva horniny a tak deň čo deň tvorí nenapodobiteľné dielo, atraktívnu krajinu, Strážovské vrchy. Príroda Strážovských vrchov dokáže prijať človeka. Osloviť ho nádhernými farbami a zvukmi lesa, toho tajomného prostredia, v ktorom dýchajú tisíce organizmov. Poďme sa na chvíľu túlať po chodníkoch Strážovských vrchov. Poďme iba tak nebadane vkradnúť sa do tajov matky prírody. Najvzácnejších fenoménov prostredia je životaschopná populácia tisu. Vyššie polohy obsadila jedľa a smrek. Lúky pod manínmi zdobia živé kvety, motýle. Cez manínsku tiesňavu vedie náučný chodník, po ktorom sa dostávame do prírodnej rezervácie Kostolecká tiesňava.